Tuto vyzerá dobre, aha, pozri sa. Tam? Ideme to skúšať. Chod sa pozrieť, či je tam dostupný terén. Ostrobité, ale dá sa to. Dobre. Počkaj. Idem dole prvý, počkaj. Zober mi veci. Áno. Jak zídem dole, hodíš mi veci. OK. What's in your head? What's in your head? Zombie, zombie, zombie. Hey, hey. What's in your head? What's in your head? Zombie, zombie, zombie. Hey, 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 hey. Zombie. Hoď mi tašku. Dobre. Počkaj. Môžeš. Dobre, počkaj. Podám ti ruku, poď. Poď. Dobre, zober si. Dobre. Poď. Kade teraz? Neviem, skúsme ísť tam po tej cestičke. Elena, v poriadku? Áno. Čojte! Nestrieľajte, prosím. Kto ste? Ja som Peťo a toto je Elena. Čo tu robíte? Hľadáme útočisko pred infikovanými. Vy ste kto? Ja som Lili, vediem tábor, kde sa schovávajú ľudia. A mohli by sme sa ku vám pridať? Môžete. Dajte sa, utáboríme, lebo ešte je to veľmi ďaleko. Ako ďaleko? Taká polhodina cestu určite. Čože? Tu je také miesto ideálne. Super. Počkajte, Elena. Sadajte. A do keľu. Čo? Do keľu. Len toto nie. Haló. Funguj. Čo sa stalo? Prestala mi fúkovať kamera. Ako ste dokázali prísť sem? Bolo to ťažké, ale prechádzali sme cez lesy a mali sme oči na stopkách. No keď prišla noc, tak sme sa otovorili niekde v lese a počkali sme tam až do rana. My sťahujeme tábor každý deň. Už by sme mohli ísť, lebo sa skoro stmieva. Ako dlho ešte pôjdeme? Vidíte tieto lesy? Áno. Tak tam. Hej, trosečík, nesem nových ľudí. Nevravela si, že ste boli 15? Bolo nás. Čo sa stalo? Mladé to. Ale dosť rečí, zoznámte sa. Musíme sa ísť znovu pozrieť do domy. Nie, je to veľmi riskantné. Pamätáš na Ondreja, chceš dopadnúť ako on? Čo sa mu stalo? Keď sa snažil získať jedlo a čas, to napadli ho na kazení. My s Peťom máme nejaké šatstvo, ak potrebujete. Ďakujeme, ale vy tiež potrebujete teplé oblečenie, ide zima. Ono, že to bude znieť divne, ale čo keby sme skúsili zabiť niektorých tých mŕtvych ľudí, alebo ako ich nazvať, a vyzliesť ich. Nie si ty nekrofil. Nie, počúvajte, znie to ako dobrý nápad. Fajn, ale pôjde so mňou iba Peťo. Ja? Prečo ja? Bol to tvoj nápad. Odchod je o 15 minút. Pozri sa. Mieru na hlavu. Na hlavu? Áno. Tu je ešte jedno.
Kurva, on stáva! Kurva, mohla som to tušiť! Čo teraz? Viem, kde by sme mohli ísť, ale musíme sa poponáhľať. Nie je jedno kde, ale nech je tam hlavne bezpečne. Dobre, poďme. Báľte sa rýchlo! Čo sa deje? Lily strelila do jedného mŕtvaka a teraz ide po nás celá banda. Rýchlo! Kam ideme? Niekam do bezpečia. Pane Bože, nie! Bože, že nie! Nie! Bože! Čo sa stalo? Veď to sú tie kľúče od chaty, kde sme boli mesiac. Budete tam v bezpečí, keď dáte seba pozor. Urob to.